ty se mnej klád na tvor. Čtyři slovíčka z důležitý živýba v zázemí, jazyk poté čas ocení. Dvě básně s loňou, svěče v pivnicích, vyznáně na tričkách. Skladbu dnes večer veľmi netradične zaspieva Patejdl. Ale aby to nebolo úplne prevažované, bude to iný Patejdl, o čo si mladší Patejdl, dokonca vašou syn. Takže pripravte sa, mal som rád Bítnikov a Robo Patejdl. Spievať pred otcom? To je čo? Ako si máme domyslieť? Rozumiem. Hej, to bude tá odpoveď. Aha, to ešte. Ale podľa mňa sa nemusíš vôbec ničoho hanbiť. Je to, a vidíš? Ďakujem.
Myslím si, že je to ťažšie, keď robíš muziku, ako keby si bol, ja neviem, Novákov syn, ale teraz si akože Patejdlov syn. Že by som bol... Náročnejší, že by si nemal otca muzikanta, ja, že on je pomerne slavný, vieš? Hej? Je to ťažšie teda? Nie, asi je to dvojsečné. To znamená? Má to výhody, nevýhody? Presne tak, no... Priezvisko mám celkom teda populárne. Áno. Ale zase na druhej strane tým pádom je tam aj hneď potom vyjadrenie také, že som niekde tlačený, či čo. A nie si. Však povedz otvorene. Neviem. Podľa mňa nie si. Asi nie. Nie, nie je. Robo Patejdl, ktorý nie je tlačený.